Mnohé sa od minulého roku, respektíve v minulom roku, menilo v dobrovoľnom hasičskom zbore v Žarnovici, od štatútu až po velenie. Novým veliteľom dobrovoľného hasičského zboru je Adam Sitár. No a určite si ťa mnohí pamätajú ešte ako žiaka, keď si za práve dobrovoľný hasičský zbor súťažil v takom krúžku, volal sa Plameň. Ako si sa ty, alebo kto ťa vtedy do tohto krúžku prihlásil, respektíve prečo si sa teda dal k týmto dobrovoľným hasičom? No, my sme tak chodili po vonku na štadióne na bicykloch a vlastne tam sme videli aj tú súťaž prvú, našu teda, čo sme videli, štafeta, čo organizovala DHZ Žarnovica. No a tam nás to nejak zaujalo, tak sme sa prihlásili, že reku bude nejaký krúžok, nejaký konkurs, že by sme sa mohli aj my uchádzať na takomto niečom. A vtedy to referent mládeže Jan Gregor zaviedol tento krúžok, Plameň. Čiže sme sa prihlásili, zapísali a samozrejme začali navštevovať tento krúžok, ktorý sa väčšinou sa konal tu, občas do telocvični v základnej škole, kde sme skúšali hadice zapájať a podobne takéto veci. Potom sme začali zase už súťažne, hej, tréningy, súťaže. Prvú sme mali, tuším, že Svätý Anton v Banskej Štiavnici. To si mal koľko? 13 rokov zhruba? No, môže byť tak nejak 12, 13, 14, niečo, niekde tak, hej. Zhruba tu na hasičskej zbrojnici som už 13 rokov, čo? Čiže ono ťa to v podstate nejak predtým nelákalo, jednoducho si to tam vtedy videl a povedal si si, že to by mohlo byť dobre s kamarátmi a ste sa prihlásili a pravdepodobne až potom ťa to chytilo teda. Tak chytilo, tak už jasné, ako deti, hasiči, policajti, hej, tak už... Modré majáky, modré tak to majáky, láka. Samozrejme. Jasné. Tak už sme sa potom teda rozbehli, že ideme do toho. No a už až vlastne do súčasnosti. A ste vtedy niečo také výrazné povyhrávali v tom krúžku, teda na tých súťažiach? Pár pohárov tam bolo a tuším, ak si dobre pamätám, tretie miesto bolo prvé v tom Svetom Antone, že sme požiarný útok, áno. Tam boli štafety, CTIF štafeta, potom klasická štafeta, tá behová a nakoniec bol požiarný útok a z toho sme vlastne vyhrali tretie miesto. Dobre, už keď sme teda pri tomto krúžku a pri tomto plamení, tak je a funguje do súčasnosti tento? No. To bol ťažký povzdych, takže asi nie. Fungovať by fungoval, lenže nie je s kým. Aha, čiže decká nemajú záujem? Decká nemajú záujem. Robili sme samozrejme aj nábor, ten sme robili cez sociálnu sieť, cez našu facebookovú stránku, kde bolo dosah ľudí, čo to tam píše, že 4500 ľudí toto videlo a z toho ani jedno dieťa. Čiže sa neprihlásilo. Čiže on by fungoval. Referent mládeže stále ostal, fungoval by. Prekážky máme tam. Pripravení, len... Všetko je, len deti nie sú. Sú asi nejaké iné záľuby. Stále krúžok je, máme v pláne tento rok 2024 už chceme chodiť do škôl. Niekde robí taký nejaký nábor, že či by mal niekto záujem, lebo ochota je, všetko je, máme nachystané. Materiál. Len nieckým. Bohužiaľ, deti nie sú. No. Deti sú, ale nie tam, no, kde. Nie sú ochotné, respektíve zaujíma ich asi niečo iné. A mám pocit, že to trošku, ale všetko všade pribrzdila tá korona, že v úvodzovkách deti zleniveli, že zistili, že aj doma sa dá len teda pri mobiloch a počítačoch. Áno, elektronika. A na čo by sa potili a naháňali s nejakou hadicou alebo nebodaj nejaké tak iné krúžky fyzické. Dobre, to som chcel, aby sme teda hneď na začiatku teda uzavreli aj tieto krúžkové činnosti, ale ja som na samom začiatku povedal, že hodne sa toho u vás, myslím, u dobrovoľných hasičov zmenilo. Tak poďme možno najprv po tej legislatívnej stránke, ten váš štatút. Sú a fungujú dobrovoľní hasiči tak, ako fungovali do teraz? Fungujú, dá sa povedať, že áno. Čiže ste, ale viem, že už teraz ale patríte pod mesto. No, to sa zmenilo, jedine to sa zmenilo, samozrejme aj to financovanie, že už tu nechodia nejaké že dotácie, ako to bolo doteraz.
Mm-hmm. Ale sme financovaní vlastne pod mestom, hej. Čiže už sme nie DHZ, ale DHZM Žarnovica. To M znamená čo? Dobrovoľný hasičský zbor mesta Žarnovica. Aha, takže už vyslovene patríte na pod mesto. No a predtým to fungovalo ako? Že mali ste nejaké fungovalo, hej, dotácie, formou dotácií. Ale boli ste kvázi ako keby nejaká súkromná taká organizácia? Taká organizácia, áno, uh-huh. Áno. A teraz ste vyslovene mestská, hej? Áno, že mestská organizácia, áno, by sa to dalo nazvať, a ste plne financovaní. Čo to znamená? Je to lepšie pre vás, alebo horšie? Teda klesli ste s tými príjmami a s rozpočtom? Nie. Čiže nie. To zostalo po tejto stránke na rovnaké úrovni? Funkčnosť DHZ-ky vlastne... Sú tam tie financie, jasné, či pohonné hmoty, či materiálno-technické vybavenie. Musí sa s tým počítať, aby niečo fungovalo. No. Mm-hmm. My sa snažíme čo najmenej tých peniažkov ušetriť, čo... Najviac, nie? No, akože snažíme sa čo najviac šetriť, no. Mm-hmm. Dobre, koľko vás je, teda zostal rovnaký počet? Máte aj nejakých nových, alebo práve opačne, odbudli, odišli? Zatiaľ nie, a takisto aj k tomuto poviem, že určite nejaký nábor robíme aj pre starších alebo dospelých, hej, že je nás zhruba nejakých 17-18, uh-huh. Snažíme sa to nejako udržať, viesť, ale tak každá ruka je dobrá a samozrejme aj každý vodič je dobrý, čiže... Jasné. No tak poďme k tomu, ak by niekto dostal v tejto chvíli chuť, tak čo má spraviť? No asi ti zavolať, ale pravdepodobne bude chcieť vedieť, že teda čo musí spĺňať. No tak asi keď vám zavolá vozičkár, tak neviem, čo by ste si s ním poradili, že síce má chuť, ale... Každá ruka je dobrá, v tom zmysle som to myslel, že pri výjazdoch samozrejme každý prejde nejakým si školením, hej, nejaké cvičenia a podobne, a tam sa už uvidí, že kam by sme ho zaradili, hej, ale väčšinou tak na začiatku to býva člen zásahovej jednotky, že by sme ku požiaru nejaké hadice pomôcť a... No a musí mať nejaké vedomosti, respektíve nejaké školenie, doslova oficiálne školenie, že musí prejsť, aby mohol byť potom členom dobrovoľného? Áno, áno. Aj my všetci vlastne, čo sme tu, tak sme prešli najskôr, tuším, že to bolo v Žiari nad Hronom, nám robili školenie. A odtiaľ sa to už potom odvinulo, že sme... Kto, čo, aké funkcie. Áno, tak. Hej, že... Čiže v podstate, aby bol ako tak fyzicky zdatný, aby teda vládal a hlavne teda mal chuť. Čo sa potom deje, čo teda robíte, respektíve keď, no nazvem to, keď nehorí, hej? Že ako často sa možno schádzate, alebo sa neschádzate, cvičíte, ne? No, my sa snažíme si teraz hasičskú zbrojnicu trošku zveľaďovať, hej, samozrejme, poriadky, upratovanie, techniku kontrolujeme, čerpadla, niektoré nešli aj pol roka, treba to preštartovať. Samozrejme oleje a také, no... Bežná údržba. Bežné údržby by som povedal. Mm-hmm. No ale aj nejak trénujete? Ako vyslovene, že... Tak ako keď bol ten krúžok, takže či sa aj asi len v lete teda stretnete na nejakých, ja neviem, možno sústredenia, možno s inými dobrovoľnými hasičskými zbormi? No, stretneme sa, máme výročné schôdze napríklad, hej, tam sa stretneme, alebo napríklad teraz, tuším, že minulý či predminulý rok sme boli, DHZ Horné Hamre organizovalo súťaž. Tak sme sa s chalami dohodli, že by sme išli sa zúčastniť. Hej, tam medzi mužov, kategória muži, s mašinou vlastne, s 1-2, čo máme, čo nám ostalo potom Iveku. A tam sme tiež zabodovali tretím miestom. Po asi 3 či 4 rokoch sme súťažili bez tréningu, bez všetkého. A overili, že ešte... Na to máte, hej? Áno, že... áno. Ale teda pochopil som, že sa ako nejak neschádzate každý týždeň v stredu, alebo hej, nejak nie, pravidelne, nie, že nie. Máte nejaké cvičenia doslova? Že... Nie. Väčšinou pri robote, hej, že zavolajú nám. Keď treba. Napríklad z mesta, ako teraz sme boli na tej ulici Partizánskej, umývať cestu. Hej, tam potom vznikli aj nejaké nedorozumenia, že pár občanov bolo nespokojných s našou prácou, hej, ale to zabudli tam ešte dopísať. Tuším, že pani primátorka nás si tam potom zastala, že tam ešte bude pokračovať teda toho, ten rigol, čo tam bol, alebo ten vpust. Čistenie, hej. Čistenie, áno, bagrom. Čiže znovu sa to striekalo. Takže to bolo taká robota na dvakrát.
Dobre, keď sme už pri tých robotách, teda čo je vašou teda činnosťou momentálne? Je to vždy len pri nejakých, no nazvem to katastrofách, keď sa niečo deje, alebo robíte aj nejaké, ja neviem čo, nejaké údržbové práce v meste alebo niečo podobné? No, vlastne snažíme sa všetko, na čo nás mesto má, na čo nás vyžiada, hej, ako napríklad s tou cestou, že sme to boli čistiť, umývať, hej, alebo ja neviem, výjazdy ku požiarom, hej, ale tak to už sme viac menej riadení. Jasne, to sa predpokladá, keď ste dobrovoľní asi, čiže... Hej, to už sme viac menej operačným z Banskej Bystrici riadení, hej, keď je nejaký požiar, opilovanie stromov, alebo no... Vždy sa niečo nájde. No, lebo ja viem, že ešte teda, keď ste nepatrili teda pod mesto priamo, tak viem, že ste ako dobrovoľný hasičský zbor chodili, ja neviem, kosiť, chodili ste otvárať byty, zámky teda, alebo nejaké takéto opilovanie stromov, teda nejaké doslova služby ste robili občanom, samozrejme za peniaze, hej, keď sa jednalo, tak to sa pýtam, že či akú náplň práce máte v súčasnosti. No, teraz... Všetko, no nie, že to bolo za peniaze, hej, ale bolo to akože našou dobrovoľnou aktivitou a keď sa tie peniažky nejaké dostali, tak sa väčšinou kúpilo sem na zbrojnicu, nie, že sme si ich rozdelili medzi sebou. Takže my sme si kúpili vybavenie, vždy sme sa dohodli, že teda či motorovú pílu, či čo bolo treba, no. Každopádne, že napríklad tam sme kupovali teraz nedávno komplet, zásahový oblek. Hej, lebo už tí chlapci majú staré 7, 8, 9 rokov, že jednoducho dvakrát v čistiarni to bolo, hej, čiže tam je tá impregnácia a... No, každopádne to už asi nesplňa to, čo by malo. Áno, už to budeme pomaly sa snažiť obnovovať, hej, že od tých najstarších sa začne, že ktoré už sú na vyradenie. Jasne, jasne. Dobre, keď sme pri tej technike, čo máte v podstate a čo by ste ešte potrebovali? Ste dobre vybavení? Momentálne máme cisternu Tatru 815, tá má 9 kubíkov vody. Potom tu máme do terénu Renault Midliner, ten má takisto vodu, ale len 2 kubíky. A také osobné vozidlo, také presúvadlo, že keď niekto niečo potrebuje rýchlo, hadice, čerpadlo alebo... Teraz sme na štadión niesli to čerpadlo, keď tam im zatápalo tú kotolňu. Tak to je také osobné, no. Rýchlejšie, spratnejšie, takže. Jasné, no keď nepotrebujete veľa techniky. Áno, áno, áno. No všetko niečo stojí, hej. Trošku iná spotreba na Tatre ako na Peugeote osobnom aute. Jasné. Takže ako by si to mohol charakterizovať, že teda ste, stačí vám to, ste dobre vybavení? Či ešte niečo by sa vám tak zišlo, že by bolo fajn, keby to tu... Zatiaľ si myslím, že nám to stačí do terénu, schopní sme ísť, hej, ak to je taký... Osobnú výbavu máte áno, asi, áno, hej, áno, kompletnú. Tiež. To nám vlastne všetko pozostávalo, prílbám sa nemá čo stať, čiže tie sú funkčné stále, len hovorím o tých oblekoch, ale tak s tým sa, stále sa dá s tým pracovať, že sú naimpregnované, hej, a budeme pomaly obnovovať, no. Ako sa bude dať, tak, ako nás rozpočet pustí. Dobre, no si nový veliteľ, tak každý nový riaditeľ, vedúci vstupuje do nejakej teda z tej svojej funkcie s nejakými plánmi, čo by a teda pravdepodobne videl to zatiaľ len zvonku. Teraz máš už ty tú rozhodovaciu funkciu, teda čo, s čím si ty vstúpil do tejto funkcie, že čo by si v najbližšom období, najbližších rokoch rád tu vybudoval alebo kam by si to dotiahol? No určite tie decka, tu chýbajú, naši nástupcovia v podstate, hej, že tiež sme nie stále mladí, čiže určite tie deti a tie súťaže, no chýba to tu, že jednoducho človek aj ten čas má, aj by mal chuť ukazovať, nové veci učiť niekoho druhého, nejakého nástupcu jeho, hej, len nie nikoho, no. Tak. Bohužiaľ. Hádam sa to raz a časom zlomí. A teda samozrejme aj čakáte tých dospelých, teda hotových chlapov, hej, že radi ich zaučíte, zaškolíte, len teda, aby prišli od malých až po veľký. Dobre, tak nech sa vám darí a ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem pekne.